preto zavítal v sobotu 26. októbra na strelnicu pod Veterným mlynom, mohol si vyskúšať atraktívnu streľbu zo samopalu. Športovo-strelecký klub Holíč tu po minuloročnom otváracom podujatí usporiadal prvý ročník súťaže v streľbe z veľkorážovej pušky. Dnešná súťaž spočívala v streľbe zo samopalu v civilnej verzii, ktorý je len samonabíjací, není dovolené na streľbu dávkou. A chlapi sa vrátili do svojich bývalých vojenských časov, keď naposledy z tejto zbrane strieľali, čomu nasvedčovala aj pomerne hojná účasť. Nevšedná strelecká disciplína prilákala 25 priaznivcov z Holíča a okolia. Strieľalo sa v dvoch polohách, strieľba v stoje 13 rán a strieľba v klače 13 rán. Rozhodoval samozrejme súčet bodov, kto najlepšie nastrieľal najviac bodov, bol najlepšie umiestnený samozrejme. A pri rovnosti, čo sa nám takisto vyskytlo, rozhodovala náročnejšia disciplína v polohe v klače. S nástrelom 182 bodov sa celkovým víťazom stal Holíčan Ivan Jurček starší, ktorý si oproti minulému roku polepšil o jednu priečku. O 6 bodov menej nastrieľal v poradí druhý Ladislav Šebesta z Holíča. Cenu za tretie miesto si za výsledok 176 bodov odniesol jeden z organizátorov a riaditeľ pretekov Ján Lisý. V začatej tradícii by organizátori chceli pokračovať aj v ďalších rokoch. Súťaž je verejná a tak vyskúšať si, ako sa strieľa z veľkorážovej pušky, si môže prísť každý, koho lákajú netradičné strelecké disciplíny. Myslím si, že tá atraktivita spočíva v tom, že sa strieľa veľkorážnou puškou, ktorá robí pomerne veľký hluk a veľký kopanec do ramena a to sa chlapom samozrejme páči. Nehlavne jasné na to, ako som povedal, že pamätajú si na túto strieľbu z vojny, ktorí absolvovali vojenčinu, bolo ich tady prevažná väčšina a chceli si to znovu po rokoch odskúšať.